A vy idete na balkón tu dnes? Môžem sa vás pýtať niečo? Vy ste došli na balkón? Áno. Podporiť niekoho? Áno. A koho ste došli podporiť? Smer. A to len tak sama od seba, alebo vás niekto zavolal? Kamarátka. Priateľka ma Celý zavolala. život. Čiže prišli ste podporiť Smer, hej? Áno. Dobre. A čo hovoríte na tých učiteľov teraz? Možno aj oni sem dojdú. V prvom rade robiť, pracovať, výsledky, dokazovať, ako to bolo v bývalom režime, že sme vzali fúrik, lopatu a pomáhali sme, športovali sme. Čiže to bolo tak fajn vtedy, hej? No a? Dnes na balkóne sa tu stretnú dva tábory. Tábor odporcov Smeru a tábor prívržencov Smeru. Tak, pán Hlina, čo hovoríte na tento zjazd občanov, čo tu je? A vojdu? No tak, neviem, či vojdu. Sú tu aj priaznici Smeru, aj odporcovia Smeru. Aj priaznici Smeru sú tu? No, tuto také tie babičky, a je ich tu viac. Sa s nimi rád stretnem. Však dobre, veď ono, poďte sa, čak parlament na nejako vznikol a je to pre ľudí o ľuďoch, tak som rád, že ich to zaujíma. Niektorých púšťajú a niektorých nie. Áno, vyvolený. My nemáme ten správny preukaz, my máme len svoj občiansky, lebo my sme len občania Slovenskej republiky. Čiže teraz prečo ste zatiaľ? Stojíme tu už asi 40 minút a pani nás nechcú zaregistrovať a pustiť na balkón pre verejnosť, nakoľko si pre nás nikto neprišiel. Takže my tu stojíme ako občania Slovenskej republiky a chceme sa ísť pozrieť na verejné. Tých, ktorých sa to týka, nemajú právo tam hore ísť, aj keď je balkón pre verejnosť. A myslím si, obzvlášť verejnosť, ktorej sa to týka. Zdravotníci, učitelia, ktorí sú v uliciach. Ja dúfam, že tu nastane niečo ako v 89. Toto už nie je normálne, čo sa tu robí v tejto republike. Bezprávny štát, jednofarebná vláda, utláčať, buďte ticho, nič nehovorte. Nehajte si svoje práva, nehajte práva svojich detí, ani svojich blízkych. Nikto z nás, učiteľov, sa tam zatiaľ nedostal. Nemôže mať nikto pozvať. Čo vám už oznámili, že balkón je plný? Balkón je plný, hoci asistentky hovoria, že toľko ľudí sa až neregistrovalo, čiže nevieme celkom presne, kto zaplnil balkón. A prečo my teraz nemôžeme ísť na balkón? A vy ste tu boli prvé? My sme tu boli prvé, áno, a odvtedy tu takto stojíme v odmietaní, že o chvíľu nás zaregistrujú, o chvíľu. Prešlo už 50 minút, kým nás boli ochotné zaregistrovať. Oni za to nemôžu. Nemôžu, ale preto sa pýtam, že kto je všetko na tom balkóne a všetci išli okolo nás. Videli sme, kto bol zaregistrovaný. Napriek tomu sa pýtam, že koľko miest je na balkóne? No však otázka je, že prečo ich nezaregistrovali? Na čí príkaz ich nezaregistrovali? Keď tu stáli, mali ich zaregistrovať a pustiť von a nie čakať, až sa... Ale to nejako nežartujte. Nežartujte. To je iná káva. Čo tam ide sa? Pozrite sa, ako vyzerá balkón. Pozrite sa, plný balkón. To nemyslíš vážne. Plný balkón, prosím. Plný balkón, na ktorý sa my nedostaneme. Išli podľa toho, ako prišli do Národnej rady. No do Národnej rady prišli prvé sestričky a učiteľky. Ja som tu bol. Na tú vrátnicu niekto od vás, ja neviem, kto dal príkaz, že ich nesmú zatiaľ púšťať, ale medzi tým sem chodili títo starší ľudia. Úplne bez problémov. Tak ja sa vás pýtam, prečo ste tých učiteľov a sestričky nepustili dnu? Proste prečo? Aj sestričky sú v tejto chvíli v budove Prečo ste ich nepustili tak, aby tu väčšina z nich mohla sedieť na balkóne? Prečo ste ich nechali 3/4 hodinu čakať na vrátnici? To je moja otázka. Učitelia aj sestričky sú v tejto Ja sa nepýtam, že sú v Ja sa pýtam, prečo ste ich tam nechali 3/4 hodinu čakať? Z bezpečnostných dôvodov. Z akých dôvodov? Všetkých púšťali od 3/4. Nie, to nie je pravda. Ja som videl, púšťali ste skôr. Prečo klamete? Povedzte, prečo ste tie sestričky tam nechali čakať? Ešte raz opakujem. Na čí príkaz? Neopakujte. Chcem vedieť, prečo ste nechali sestričky tam čakať. O 3/4 sa otvorili brány Národnej rady. Ja viem, kedy sa otvorili. V momente, ak sa zaplnili miesta vyhradené pre verejnosť na balkóne, pre veľký záujem. Počúvajte, nežartujte, pýtam sa, prečo tam museli sestričky čakať. Ale skupiny dôchodcov napríklad tam boli skôr, my ako novinári sme to videli, že prišli skôr, keď hovoríte, že o 3/4 sa otvorila brána pre verejnosť. Ja tu žiadne skupiny dôchodcov nevidím, ja tu vidím niekoľko dôchodcov. V každom prípade, ale prečo pre týchto občanov sa brána Národnej rady otvorila skôr?
brány Národnej rady sa otvorili pre všetkých občanov rovnako. To nie je pravda, Martin, máme to natočené na kamerách. Dá sa, myslím, úplne v pohode pozrieť aj čas, kedy prišli. Čiže je to legitímna otázka, prečo títo a prečo tí druhí nie. Môžeme to preveriť. Môžeme to preveriť, ak to takto bolo. Ja mám v tejto chvíli informáciu, že brány sa otvárali o 3:45 pre všetkých ale občanov. že sa brány otvárali... Učitelia a sestričky mali informáciu takú, že nemôžu prísť dovnútra, majú počkať, až keď pre nich príde nejaký poslanec. Ak išli ako verejnosť, prvých 30 ľudí ako verejnosť sú odvedení pracovníkmi Národnej rady. No neboli. Ďalší išli potom do kinosály, ktorú sme museli otvoriť pre veľký záujem. Ale oni prvých 30 ľudí sa pustili skôr. Ale o 3:45 sa z bezpečnostných dôvodov púšťa verejnosť vždy 15 minút pred každou schôdzou. Ale sú tu ľudia, ktorých ste reálne pustili skôr. A neviem o tom v tejto chvíli. Asi kto sem pozval? Ale ja som sem prišiel prvou. A ako ste sa sem dostali? Dozvedel som sa o týmto a prišiel som hlavne... Ale kto vás sem doviedol? Proces som prešiel cez Povedal ochrankár, tak podajte sa. Ale vy nie ste ochrankár. Spôsobom tu ide do toho. Nevadí, ale nemajú sem čo nosiť. Zavolajte ochrankára. Tak to zoberte preč. Áno, a vás doplatí. A vás doplatil. Kto vlastne to pozval? Neviem. Zoberskej. Ja sa pýtam vás. Ja tá kolóna, nie pán Kondra, ako je? No prosím. Čo je to 5. kolóna? Dajte mi adresu, prosím vás. Ale vy to neviete, vy to len tajtronikujete. No čo je to 5. kolóna? Ja ľutujem, že som vás na tej stanici, keď ste bola, že aj vytila. Tých schodov, čo ste padali. Vy tu čo robíte? Prosím? Vyšiel som sa pozrieť na schôdzu Národnej rady. Hej. A kto vás sem poznal? Nikto ma som nepoznal. Prosím? Nikto ma som nepoznal. Tak vás pustili len cez vrátnicu? Áno? A sem hore vás kto zobral? Nie, to nebol SBS-kár. Prečo klamete? Ja som videl, s kým idete. To bola úradnička z parlamentu. Tak prečo hovoríte, že je SBS-kár? Akože neviete, tak medzi SBS-károm a úradničkou je veľký rozdiel, nie? Čo ste nechali predať do Matice Slovenska a Maďari tam predávajú klobás? Vážení kolegovia, kolegyne, vážení hostia, špeciálne tí, ktorí sme mali chuť a túžbu pozvať aj sem do pléna, teda učitelia, sestry, ale ďalší, na ktorých nám záleží. Dovoľte, aby som uviedol odôvodnenie tohto návrhu, ktorý ste si mohli prečítať, ktorý je verejne dostupný na stránke Národnej rady. V mojom poslaneckom preukaze mám takú kartičku, maličku, harmonogram schôdzy Národnej rady Slovenskej republiky. A v tom harmonograme sa nachádza na tento rok plánovaná schôdza Národnej rady, myslím, že to boli dni 26. januára až 5. februára. Táto schôdza nebola zvolená, pán predseda schôdzu nezvolal. Vranie o čom netreba. Napriek tomu, že 25. januára začal protest učiteľov, napriek tomu, že situácia v nemocniciach sa vyhrotila. Nebolo o čom. Pretože vládna strana neprevzala zodpovednosť, predseda Národnej rady neprevzal zodpovednosť, tak sme začali konať my opoziční poslanci, čo pokladáme za svoju povinnosť. Stretli sme sa s protestujúcimi, zvolali sme mimoriadne výbory a zvolali sme aj túto mimoriadnu schôdzu. Pán predseda povedal, že žiadna schôdza sa už nezíde, ale vraj bude nejaká slávnosť na možno na záver. My chceme mať pracovnú schôdzu, no máme pocit, že je veľmi dôležitá a je o čom.